Čaute všetci, vítam vás u nového videa a dneska je to Daily Vlog part 9. Dneska mám na pláne ísť do Eurovej. Ideme do Eurovej o 14. Takže mám zhruba tak 29 minút čas, ale ja už som sa prezliekla, lebo som nevedela, že ideme tak neskoro, ale tak nevadí. Tak som si dala toto tričko, čo ste videli z New Yorkeru a Nike kraťase. A no vlastne už si pôjdem len niečo pozerať a potom sa vám ozvem, keď budeme v autobuse. Akurát už idem na zastávku. Tu sme boli v McDonalde a čakali sme na jedlo. Akurát sme v McDonalde, už sme najedené a o chvíľku už poďme nakupovať. My sme si kúpili takéto, tieto, čo svietia, také, že tam máš... Tabulky. Hej, tabulky. Proste tabulky. A ideme to unboxingovať. Otvárať. Áno, ideme to otvoriť, asi kľúčom mi pomôžu. Ja to neviem. Ja to proste na drzovku robím. Ja to nerobím na drzovku ako Nelka, je to proste takto pekne. Taká drzá ináč. Drzovka. Ja som to nejako divne otvorila. Ale sa na všetko smieš. Nelka. Pozri na tie písmenka. Oh my god. Tie sú krásne. Toto je... Trochu som to konečne. Takže takto to vyzerá. A ja to ide niečo napísať. A ja. Ešte toto musím otvoriť nejakým spôsobom. Tu mám tie písmenka. Ale však to je easy otvoriť. Ja som to nevšimla. Proste takto otvárame. No takže ja si to tiež musím počítať. Ale toto ja si tiež to budem lámať. Tak to sú proste takéto listiny, hej. Prebačte, zase nespadni taška. Aj tak spadla. Kniž? Flying Tiger, hej. Nesponzorujeme. Čo sme tam odobrali? A počkaj, však ja mám toto. Tak, dobre, takže ja toto už... Dobre, takže... Oh my god, to je mega. A ja hľadám aktuálne E. Ja hľadám L. Prečo L? Lebo like. Ečko, nie, to je Fko, Ečko. Dúfam, že nám tu nikto nič neukradne, lebo sme pri Dunaji, hej. Počkaj, to je nejaká písmenka, že otatíraš po Dunaji. Nie. Nie čo také. Že od večera do rána muzika nám takže, aby bolo jasné, tu mám písmenko. Slyšení, get out. I. Tak to tam suniem proste, hej. A tu už mám Ečko. Ja už mám I, idem tam dať like. Ona robí like Nelka. For Nelka. Like for Nelka and subscribe. Ja by som skôr prosila ten subscribe. Ja dám všetko. Subscribery sú lepšie. Ja dám všetko. Než likery. Tak aj like, aj subscribe. Dám, že like. A tam je to Ačko. Tak dám like a subscribe. Alebo sub. Aby to bolo, aby som to tam... Aby sa mi to tam zmestilo. Víška, máš už E? Ale tu není... To je výkričník, ja som spôsob. To je výkričník, sa dá výkričník a myslím, čo to je.
A ja teraz hľadám... Kde? Ja hľadám K. Ja hľadám S-ko. Ja som ti našla S-ko. To je tak A ťažké proste to je hľadať. takáto ona tabulka. Už som našla aj K. A ona je krásna tá tabulka. Ja som to videla všade na tých videách, akože youtuberov a tak. Akože mi napíše za tým diatok, že či nejdem ja spustím piť, lebo ja ale vieš, ja, ona sa ani neporadila, vieš, so mňou, že či to je proste Elis. že aké kúsky tam dáme. To Ačka, ja potrebujem Ačka, proste Ačka sú hlavné, hej. Už 4 minúty natáčame. Ja M hľadám. A už som ho našla. Nelka. Nelka, jest pofufa? Či čo? A ja tak mám uloženú, aby si videli. A ja to mám Euši. To bolo také teplo tu je, keby ste... Keby tu bola zima. No nie, keby bola jeseň. V zime si hovoríme, kedy už bude leto, ale... A teraz, kedy už bude zima? Ja mám like. A teraz dáme Ačko. Myslím si, že nie je to kýka. Aký je váš obľúbený obchod? Môj New Yorker. Ale ja neviem prečo, ale mne sa páči aj IKEA proste. Tie nábytky proste. Ja tie som tam izbičky. 4-krát za sebou bola na obede. V rade. Použila som dennú radu. Obedy v IKEA. Však my tam budeme kupovať novú posteľ. Áno, budeme mať. Novú posteľ. Áno. Ale vieš čo, ja som tiež, keď som chcela veľkú posteľ, tak som si to veľko spravila. A som si dala palety. A tie palety. A vyzerá to krásne. Keby ste videli moju posteľ, to je... Áno, keby ste videli. A teraz máš tam ešte palety, ne? Áno, mám teda. Bratislava. Dobre, Áno, sme v takže Bratislave. pozrite. A nie je tam nejaké srdiečko? Škoda. Ja hľadám S. Ja na 100% viem, že teraz oni tam nedajú tie baterky. Oni sú sprostí. My to budeme tu robiť do rána. Ja som to urobila už. Dala som, že Nelka. Dobre, ja to mám už celé zbavené. A prečo si to nedala a Laura? Sa na to bude pozerať. Lebo Laura tu s nami teraz nie. Laura, ak toto pozeráš, tak ťa veľmi pozdravujeme a prepáč, že sme nešli s tebou, ale ty si teraz na dovolenke. A veľmi rada ťa tam doplním a budeme spolu na nejakej prespávačke alebo tak. Hej, a môžeš si toto aj ty kúpiť, že budeme mať všetko. Áno, stojí to 12 €. That would have been so easy. I would have gone to Instagram. I'd fuck it. It's okay. Shit. I wanna cry and I wanna lie. Ja som to dopietla nie. Zaspievajme si spolu nejakú pesničku. On another love, another love. On my feet, taking stop. On another love. Doma to upravím. Another love. On ja som taká sexy, to tam nedrží. Tak sa my ideme prejsť, tak zatiaľ čaute. Doma som už asi 3 hodiny
A ja vám idem natočiť haul z celého nákupu. Takže tu máme tašku Flying Tiger, to som si tiež kúpila. Potom tu mám túto taštičku z Primarku za 6 €. A to bolo toto. To bola taká menšia tá taštička. To je takáto. A potom takáto veľká. A dosť dobré je to. Dobre. Potom to ste už videli na videu. A to je toto, ktoré to tak svieti. A už som tam dala aj baterky, tak pozrite. Mega. To je tak krásne proste. Ja to milujem proste. A ešte tam máme tak s Eliškou aj rovnaké. Že tam má jedna také a druhá také. Tak. Nechám si to na bielo, teraz svieti. Ale nie, vypnem si to, lebo že potom večer si to zapnem, večer to bude krásne. No a potom som si kúpila už len tú tašku. A potom už len, že nejaké pitie a boli sme aj v McDonalde. A to už je asi všetko. Tak ja už sa budem lúčiť. Tak zajtra. Bye!